Ticho, ono sa mi zase smeje. Piči. Počkaj, v tej vianočný videoklip, tak sa nesmím. Boha, dívaj sa na nejaké ujeby do piča. Sám len dvome. Nie, to nie ďalej, to tam nie ďalej. Svetano. Chod do piče. Neplačem. Ja viem, dojalo ťa to, ale tak vieš ako. Ticho. Svetano. Dajte si to do toho, že to je ako metal. Počkaj, už neviem video.